Minulý týždeň sme vás informovali o rozruchu v distribučnom centre známeho slovenského obchodného reťazca. Iba dve slová máte bombu stačili na to, aby celá prevádzka zastavila svoju činnosť a stovky pracovníkov boli evakuovaní z priestorov budovy. Po anonimnom telefonáte na miesto ich hneď dorazila polícia spolu s hasičmi. Krátky poplašný hovor spôsobil, že potravinový sklad musel prerušiť svoju prevádzku až na 10 hodín. Potom, ako sa všetci pracovníci dostali von zo skladu, prišlo na rad pátranie po nahlásenej bombe. Psovodi z viacerých kútov Slovenska museli prehľadávať plochu približne 46 tisíc m štvorcových. Celý rozsiahlý objekt následne prehľadali psovodi so špeciálne vycvičenými psami na vyhľadávanie výbušnín a taktiež aj policajní pyrotechnici. Po niekoľkohodinovej prehliadke celého rozsiahleho objektu sa prítomnosť výbušniny nepotvrdila. Policajný vyšetrovateľ začal trestné stíhanie vo veci šírenia poplašnej správy a vyšetrovaní polícia zistila, že v dobe nahlásenia výbušniny sa žiadny telefonát neuskutočnil a túto poplašnú správu si vymyslel pracovník vrátnice. Teraz mu hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Jura Juríšek, televízia Pohoda.